presné nastavenie šírky stĺpca. Kliknem do stĺpca, ktorého šírku chcem meniť a potom kliknem na hlavnú ponuku Formát. V otvorenej roletovej ponuke sa nastavím na položku stĺpec a v ďalšom norevom okne potvrdím položku šírka. Nastavím novú hodnotu. A nové nastavenie potvrdím kliknutím na tlačítko OK. Šírka stĺpca, v ktorej bol umiestnený bunkový kurzor, sa prispôsobí novej hodnote.